Chcem z tohto miesta, vzhľadom na to, že predpokladám, že naďalej bude trvať stav absolútnej absencie svedomia u pána Glováča, chcem z tohto miesta vyzvať premiéra vlády Slovenskej republiky, nie Roberta Fica. Premiéra. Ak chce ukázať ľuďom a dať im nádej, že Slovensko vykročí aspoň trošku inám, ako kráčalo dodnes, tých 10 rokov počas vlády Roberta Fica, tak aby vyvinul maximálnu snahu o to, aby Martin Glváč okamžite opustil všetky vedúce posty, ktoré zastáva v mene strany Smer. Ak sa bude Peter Pellegrini vyhovárať, že to nie je v jeho moci, že sa máme obrátiť na Roberta Fica, tak potom ukáže, že je iba bábkou v rukách Roberta Fica. Pán premiér, stiahnite Glváča zo všetkých funkcií, v ktorých sa nachádza. Dajte ho do karantény. OK, počkajme si na rozsudok súdu. Počkajme si na to, ako to vyšetria vyšetrovací orgány. Vyzývam rovnako Andreja Danka, aby ako predseda Národnej rady vyvinul iniciatívu voči svojmu koaličnému kolegovi a takisto si dal ako podmienku, že Martin Glváč nebude od najbližšej schôdze podpredsedom Národnej rady. Je to chrapúň, človek, ktorý vedel, že komunikoval s touto ženou, zatajil to pred vyšetrovacím tímom, zatajil to pred prokuratúrou a dnes to zapiera napriek tomu, že policajti voči nemu majú všetky dôkazy. Tento človek nemá čo zastávať takýto post. Duplom potom, keď vo vyšetrovacom spise sú jednoznačné dôkazy, že s objednávateľkou vraždy komunikoval, že komunikoval on osobne a dnes sa nehanbí, podľa toho, čo napísala Monika Todová v svojom článku, zapierať, zapierať, zapierať.